Ja som Martin Games a vítajte pri mojom druhom videu z Minecraft Pocket Edition. Prepáčte za tento úplne sprostý výraz teraz. Minecraft Pocket Edition proste. A vlastne je to survival a budeme robiť viacej tých sérií, čiže toto je prvá séria, bude ich nejak 8-10, nejak tak. Ak sa vám tento diel páčiť, toto video, no tak určite dajte like, no môžeme ísť na to. Ešte si musím dať person, takže môžeme ísť na to. Tu niekde som len tak asi sa pozrel a videl som tu koly, áno, ale videl som niekde aj túto, na tú strane. Tam som, no. No, každopádne si zoberieme tieto časy tu, lebo tu už máme hneď už, aj tu sú nejaké. Tu máme už rovno hneď drevo, ktoré si potrebujeme na krumpač. Takže idete hneď si túto krásnu veľkú brezu. Dobre, takže zatiaľ máme 2 drevka. Tu nejak sticho. Tak. Tak, vytvoríme si crafting. Tak. Takto. No, tak no. Takže urobíme si vlastne ten goal. Super, je tu viac. Takže už rovno máme tých na piecku akože robiť. Čiže tak, krása. Prečo? No hurá. Tak, toto tiež vyrúbeme. Tak, to už budeme rovno mať aj kamenný krom, už ma to štve. Dobre, to dáme dole. Tu je toho celkom dosť, čiže no. Tak. Každopádne na tieto Minecraft série budem robiť v každý pondelok. Takže dneska je pondelok, potom budeme ďalší pondelok, ďalší a ďalší. Čiže potom sa už dúfam, že nebudete pýtať v komentároch alebo niekde, že kedy bude ďalšia séria a takto. Epizóda. Čiže no. Tu možno 15 stačí. Môžeme ísť von. Dobre. Crafting table. A už rovno si môžeme urobiť ten krumpáč. A to, čo si tiež robíme rovno. Asi aj tú sekerku. A môžeme ísť na to. Výborne. Tak a teraz musíme sa nejak dostať. Fúha, ťažký parkour. Ale ne, to bolo úplne ľahké. Určite budeme natočiť aj nejaké tie mapky, čiže sa nemusíte už ma vypýtávať, že kedy vlastne budú zase tie epizódy. Už som vám to povedal, že každý pondelok, čiže každý pondelok bude vychádzať proste v kuse. Každý pondelok. No, možno tie na tých map vlastne tak, prepáčte, budem točiť nejak viacej než asi za týždeň, no ne, tento týždeň budeme natáčať ešte nejaké na nejakú mapku, čiže parkour určite nejaký. Nesekaj mi. Takže no. Už by sme si mohli niekde nájsť dom, pozemok.
My si robíme krásny domček. Mohli by sme tam hore, ne? No, ideme sa tam pozrieť. Ideme. Fúha, tak potrebujem zistiť najprv, že jaký veľký je ten lesík náš. Tam sú pupky, čiže ideme tam. Rovno, krása, som Tarzan. To každý vie už. Tak tu vymeníme jaskynku, krása. Zabijeme si ovku. Výborne. Krása, pupkiny. Pumpkin! Ktoré asi na nich nebudeme potrebovať. Tak ale nejakých si 5 zoberieme. Tak, 5, nie? A dáme ešte jedno. Takže mohli by sme sa ubytovať niekde tuto. Počkať. Tuto, no. Tak. No, máme krásnych 10 driev. Počkať. Hahaha. Tada. Jaj, to je hroza. To nechceme určite. Preč? Tak, toto krajšie však. No. Takto. Tak dúfam, že bude stačiť tých 40 driev. Ale rozmýšľam, že jak to ešte... Tak. Nejako sa mi to nezdá, že jak to robíme. Takže. Tak. Tak toto už nie je také ľahké. Tak, môžeme. V pohode. A tento... No, tak, teraz. Jak to máme urobiť vlastne, keď... Takže. Takto. Tak. Áno, a potom ďalšie. Tak, a koľko to je blokov? Takže takýto domček na začiatku nám určite môže stačiť. Potom v ďalšej epizóde ho budeme dorábať. Takže každopádne toto by mohlo stačiť, no. Tak, tu bude okno. Alebo potom my si ich urobíme tie okná. Fúha, už sa s tým jeva. Fúha. Tak toto drevo nám nevyjde. Ešte si rýchlo urobíme nejaké to drevo z tej brezy. Tak. A môžeme si už rovno urobiť dvere. Či? Čože dvere sú od 8, nie? Či? Ne. Fúha. Tak každopádne, ja sa s vami lúčim. Majte sa a určite dajte like, subscribe, vlastne odber. A ja som
Martin Games TV a čo lajkis. Tap, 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 tap.